Dobre, pokračujeme vo videu. Práca pomocou správcu zobrazenia. Časť ochranné znaky. Takže správca zobrazenia sa nachádza v hornej líšte nástrojov. My si môžeme postupne povypínať určité úrovne projektu. Dáme preč ružice, zapneme si správcu zobrazenia, tak sa nám zapal a ideme vypínať. Vypneme napríklad nábytok a vybavenie. Vypneme osoby. Ďalej ladiace prvky. Dobre. Poruchy a patogény. Zapneme ochranné značky. Čína, Domino, prípadne trigramy, keď máme. Vypneme stavebné prvky. Vypneme exteriér. Dobre. Ďalej ešte môžeme vypnúť názvy miestností alebo ich nechať zapnuté a stredy zložitých objektov. Teraz by sme mohli kliknúť na tlač a nechať vytlačiť tento projekt. Ešte teda by sme ďalej mohli kliknúť na ružice energetické, dáme preč a spustíme tlač a vytlačiť si tento projekt. Takto selektívne sa dajú tlačiť rozličné úrovne. Teraz prejdeme do časti váh alebo vyvažovania, to je tu hore. Dobre. Prejdeme do časti, narolujeme si do časti ochranné znaky. Dobre. Vypneme si ružice prípadne, alebo zapneme podľa toho, čo potrebujeme. Toto je z projektu step by step. Niektoré veci sú ošetrené a niektoré sú neošetrené. Takže môžeme doošetrovať ďalšími ochrannými znakmi, kliknúť pravým a odoslať do zberača dát. Texty sa odošlú. Upozorňujeme, nedávajte do zberača dát veľké množstvo textov. Naozaj tu program obsahuje obrovské množstvo textov, takže zberač dát v určitom bode môže prestať príjmať tieto texty a môžete to začať robiť odznova. Takže prečítať si aj pomocnú lištu, respektíve infolištu a vytlačiť si ochranné znaky, ich pozície a ošetrenia. Ďalej prejdeme do spodnej časti pravého menu a klikneme na značku, kde nám program vysvietil všetky ochranné znaky, ktoré sa v priestore nachádzajú a môžeme si ich dať vytlačiť. Sú určitej veľkosti. Tieto sa používajú na ochranu okolia izby a vy si potom veľkosti môžete potom v nejakom grafickom programe upravovať. Pokiaľ by ste chceli si dať vytlačiť väčšie množstvo znakov, tak toto vykliknete, prejdete do časti vonkohry, prejdete do časti ochranné znaky, postupne na plochu do projektu povkladáte na jedno miesto ochranné znaky, ktoré nemajú byť na tom mieste, ale ukladáme si ich tam z tých dôvodov, že ich chceme tlačiť, alebo teda ich mať viacej naraz vytlačených. Ukážeme si. Ďalej tieto znaky, čiže koľko ich sem vyberiete, toľko ich sem. Nebudem vyberať všetky. Teraz prejdem znova do váh. Ochranné znaky a dám prípravu na tlač a program mi povkladal ďalšie ochranné znaky, ktoré som tam vložil
a vypracoval mi vlastne dve sady týchto znakov. Jedny sú farebné a jedny sú bezfarbé. Farebné sú na ochranu a vy si niektoré tieto, ktoré sú nefarebné, čiže čierno-biele, môžete vyfarbiť vlastnou rukou, čím zvyšujete silu a energetiku daného znaku. Takže toľko o vypracovaní projektu časti doplnenie ochranných znakov. Samozrejme tieto ochranné znaky, ktoré ste sem dali kvôli tomu, aby ste si ich mohli vytlačiť viacej, si potom treba zrušiť. Takže pokračovanie v ďalšom videu.